Dobrý deň, dnes sme si pre vás pripravili set pre dievčatko, vek 2 roky, s minimálnym poškodením. V sete je 15 vecí, teraz si ich spolu prejdeme. Svetrikové bolerko. Toto má škvrnutú vzadu pri šve na rukave. Bavlnené body, na rukave je malá škvrna. Tričko, tuto hore pri šve sú dve malé škvrny. Biele tričko bavlnené, tu sú minimálne žmolky. Vzorované tričko, pri krku je malá škvrna, vhodné aj na spanie. Ružové tričko, na rukave je škvrna, na jednom aj na druhom. Mikina, tu je úplne minimálna škvrna pri rukave, aj tu pri druhom. Žltá mikina takisto na rukave, škvrna zo zadu, aj tuto vpredu. Flisové tričko, pri obrázku je malá škvrna tuto aj tuto. Tepláky, škvrna na kolene jednom aj na druhom. Tieto tepláky sú so škvrnami, ktoré sú viac viditeľné, ale vhodné sú aj po dvore alebo na spanie. Tieto vzorované legíny majú túto úplne malinkú škvrnu. Tepláky ružové s malou škvrnou vzadu. Velurové tepláky, ktoré majú malú škvrnu tuto. A tieto letné hnedé nohavice majú malinkú škvrnu tuto vzadu. Šikovná mamička si to bude vedieť buď opráviť alebo zažehliť nejakou zažehlovačkou.